Milý žiačik, žiačka, vítam ťa na zahájení nového školského roka. Pozor, s novými učebnými osnovami od našej vlády. Akého tvaru je Zeme guľa? Počuli ste, trieda, že vraj guľata. Zemi je plocha. Teraz dáme príklad pre vysvetlenie. Vezmite si ploché nohy. Veľa z vás má ploché nohy, ja mám tiež ploché nohy, veľké z toho mám problémy. Tak to je tá plocha Zeme. Chemtrail. Predstavte si, saharský piesok. Teraz aj kolegyňa Milka, čo robila v lietadielku, deti moje milé drahé, vyhadzovala lopatami všelijaké chemiky na nás. Zedu tu máme praktické práce. Z domu si donesiete takýto alobal, keďže idú púšťať 5G, počula som aj 6, aj 7G, že bude. A toto nás bude chrániť. Doneste si prosím každý alobal. Na čo sa my vôbec učíme? Na čo sa snažíme? Tí hore ovládajú svet. Všelijaký Soros a tak, to je zaplatené. Klimatická kríza, čo neexistuje. Toto tu je dečipizátor. Každý z vás má asi čipy nejaké, čiže ja vás takto špricnem. Pôjdeme aj na školský dvor, keďže sa nachádzame na okraji, my práve naša škola Zeme, aby ste mi nevypadli na dvore, keď sa budete baviť. Dobre?